Pár tipov od majiteľky cestovky, ako sa zbaliť na víkendové kúpanie. Toto sú moje tipy, čo si zbaliť na víkendové kúpanie. Poďme sa na to pozrieť. Nikdy sa nebal do kufra s takýmito kolieskami, pretože sa tam dostane piesok a je vždy lepšie zbaliť sa do takejto cestovky. Začneme od začiatku. Do autobusu na rannú hygienu ti odporúčam zbaliť si utieráčik, kefku a pastu pre pohodlnú cestu v autobuse. Masku na spanie, štuple do uší, vankúšik buď takýto nafukovací, alebo takýto pohodlnejší. Určite si nezabudni nabíjačku na mobil, môžeš ju využiť aj v reštauráciách. Takisto slúchadlá, powerbanku, ľahučku deku do autobusu, ktorá sa zíde určite na pohodlnú noc, deku na pláž, utierák do sprchy, sprchový gel, popálovací gel a nejaké opalováky. Odporúčam ti zobrať 50 a 30 a na večer 20. Určite poteší dobrá knižka na skrátenie času pri opalovaní. Dámy, štípec do vlasov alebo nejaká gumička, kefa na vlasy, osviežujúci telový sprej, nezabudnite slnečné okuliare, nejakú šatku alebo sukňu na plavky, samozrejme klobúk alebo inú pokrývku hlavy a šaty na večer. Odporúčame pohodlné oblečenie do autobusu na noc a určite sa nebalte do cestovného kufra, radšej do takejto cestovky. Je to šikovnejšie na pláž. Tak, ja už som zbalená.